Ukazuje, ako zákazníci dostávajú zhrnutie a ako spravovať objednávky. Najprv uvidíme, ako to vyzerá pre zákazníka. Dostal zhrnutie, mal by prejsť sem. Slovenský jazyk je nastavený, takže najprv musí vyplniť svoje údaje, napríklad nejaká basia mačka gmail.com. Basia, Nováková, ulica, tam neviem akákoľvek, napíšem z Poľska, Krakov, predpokladajme čokoľvek, píšem a tieto údaje musí zákazník jednorazovo vyplniť. Pri každej ďalšej objednávke to už bude vyplnené. Klikneme ďalej. Zákazník si vyberá, či chce kuriéra alebo automat. Klikne kuriéra a vyberie spôsob platby. Predpokladajme štandardný prevod. Ak je tu dobierka, tak sa tu hneď pripočíta to 1 euro, o ktorom som hovoril, ale vyberiem štandardný prevod. Zákazníkovi sa zobrazia údaje na prevod, konkrétna suma a musí vykonať platbu. A tu má ešte raz všetky údaje zobrazené. Ak vstúpi ešte raz, tak tu má opäť tieto údaje, takže ak pri prvom pokuse nevykoná prevod, môže to urobiť neskôr. Následne sa u vás v záložke objednávky zobrazia všetky objednávky. Tie so statusom vytvorené znamenajú, že tento zákazník ešte nevyplnil svoj košík. Keď vstúpite, tu nie je nič vyplnené. Ak sa tento zákazník ozve na Messengeri, tu bude aj taký tlačidlo prejsť do konverzácie. Tu je to napríklad napísané. Keď kliknete, budete ho môcť napríklad upozorniť. Mám slabý internet. Budete ho môcť upozorniť, prosím, vyplňte svoj košík. Napríklad. Avšak v tomto prípade, v prípade Silvie, kde som už vyplnil ten košík, mám status nezaplatené. On si tu vyplnil všetky údaje a predpokladajme, že na druhý deň prídete do práce a vidíte, že tento zákazník zaplatil túto objednávku, stačí zmeniť status na odoslanie a je možnosť realizácie týchto objednávok. Alebo si jednoducho prepíšete tieto údaje, čo tu všetko máte, k prepravcovi, alebo ak ste predtým integrovali svoju zmluvu DPD alebo GLS Selmo, tu bude na pravej strane možnosť automatického generovania etikety. Takto to funguje. Nič komplikované tu nie je. Realizácia objednávok vyzerá takto.